Riesling Vlašský, Kosihovce, stredoslovenská vinohradnícka oblasť. Riesling Vlašský, tak ako Veľklin zelený, Miller Thurgau, ľahké, svieže, výborné piteľné vína. Avšak toto pochádza z vulkanických pôd. Pôd sopečného pôdu, andezity, granity. A naozaj tieto vulkanické pôdy dávajú tomuto vínu ako keby ďalší rozmer. Vôňa. Krásne hroznová, ale chuť je o mnoho viac ohnivejšia, farebnejšia. Sú tam náznaky takého medu. Niečo podobné ako v Rieslingu rínskom. Nie je to len také jednoduché prvoplánové víno, ale víno trošku viac obohatené. Naozaj, tento Riesling Vlašský je nádherný. Pochádza z Kosihoviec, kde sa rodia naozaj krásne Rieslingy Vlašské. Ochutnajte.